Pomodlíme sa. Pane Ježiši Kriste, Ty si nám ukázal cestu k viere. Pred moje oči si postavil môjho blížneho a tak sa stal výzvou pre môj život a zároveň darom aj krížom, ktorý chcem prijať. Je to ťažké poslanie, pretože si uvedomujem svoju slabosť a nedokonalosť. Prosím ťa, udeľ mi vo svojej láske nádej proti každej beznádeji a silu v bezmocnosti. Udeľ mi lásku, ktorá je nezištná, verná a trpezlivá, plná dôvery. Takto Tebou posilnená a vedená chcem slúžiť aj v útrapách, aby sa medzi nami šírilo kráľovstvo pravdy, milosti, spravodlivosti a pokoja. Amen. Slová písma svätého sú napísané u Izaiáša v 40. kapitole od 1. po 11. verš. Potešujte môj ľud, vraví Boh váš.
Hovorte k srdcu Jeruzalema a privolávajte mu, že skončila sa jeho otrocká služba, zmierená je jeho vina, že dostal z rúk Hospodina dvojnásobne za všetky svoje hriechy. Čuj, kto si volá, na púšti pripravujte cestu Hospodinu, na stepi urovnávajte hradskú nášmu Bohu. Nech sa zdvihne každé údolie a nech sa zníži každý vrch i kopec. Všetko nerovné nech je rovinou a hrboľaté kraje rovným údolím. Lebo zjaví sa sláva Hospodinova a každé telo to naraz uzrie. Lebo ústa Hospodinove prehovorili: čuj, kto si vraví, volaj. I povedal som, čo mám volať? Každé telo je tráva a všetká jeho nádhera sťapoľný kvet. Naozaj, ľudia sú tráva. Usychá tráva, vedne kvet, keď dých Hospodinov zavanie naň. Usychá tráva, vedne kvet, ale slovo nášho Boha zostáva na veky. Vystúp na vysoký vrch Sion, hlásateľ radosnej zvesti. Hlasno zavolaj Jeruzalem, hlásateľ radosnej zvesti. Hlasno volaj, neboj sa. Povedz judským mestám, aj hľa, Boh váš. Aj hľa, Hospodin Pán prichádza s mocou, jeho rameno zasahuje. Hľa, jeho mzda je pri ňom a jeho odmena je pred ním. Pás bude svoje stádo ako pastier, zhromaždí ho svojím ramenom, jahňatka ponesie v náručí, pridájajúce ovce povedie. Slovo nášho Boha zostáva na veky. Amen.
Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána a Spasiteľa nášho Ježiša Krista. Amen. Milí bratia, milé sestry, vypočujete si slová Svätého písma, ktoré nám dnes v 3. adventnú nedeľu budú základom duchovného rozjímania. A sú to slová, ktoré napísané nachádzame v liste apoštola Pavla Galackým. Budú to slová 3. kapitoly od 21. po 26. verš. Či je teda zákon proti zasľúbeniam Božím? Vôbec nie. Veď keby bol býval daný zákon, ktorý môže oživiť, bola by spravodlivosť skutočne zo zákona. Ale písmo všetko zavrelo pod hriech, aby sa veriacim z viery Ježiša Krista dostalo zasľúbenia. Prv však ako prišla viera, boli sme zavretí pod dozorom zákona až do času viery, ktorá sa mala zjaviť. Takže zákon stal sa nám vychovávateľom po Krista, aby sme z viery boli ospravedlnení. Ale keď prišla viera, už nie sme pod vychovávateľom, lebo vierou ste všetci synovia Boží v Kristu Ježiši. Amen. Milí bratia, milé sestry, mám pre vás niekoľko otázok. Ako skúmame ľudí? Podľa čoho ich odlišujeme? Aké metódy skúmania používame? Zdá sa, že sú pre človeka najčastejším a zdanlivo najspoľahlivejším nástrojom jeho oči. Keď niekto zastane pred nás, je to teda najprv zrak, ktorým zhodnotíme toho človeka. V inom prípade to môže byť napríklad náš sluch. Celkom poslednou metódou je iste čuch alebo dotyk. Áno, my ľudia sa neraz dotkneme niekoho, zvlášť keď ide o blízku osobu. Oči a uši občas akoby nevystačia. Žiada si to neraz také osobnejšie pristúpenie, tak, aby sme sa niekoho, koho milujeme, koho poznáme, pri rozhovore s ním, pri pozeraní sa na ňo aj dotkli našimi rukami. Za príklad takého skúmania dotykom uvediem staručkého Izáka, ktorý pre roky života prišiel už o zrak. Tiež ani dobre nepočul. Dotyk sa stal jeho očami a ušami. Keď si chcel niekoho overiť, zistiť, koho to má pred sebou, ako čítame v Biblii, Izák sa dotýkal. V prípade takéhoto svedectva iste dobre poznáme príbeh, keď tento spôsob skúmania, na ktorý sa spoliehal staručký Izák, zlyhal. Podvodníkom však nebol jeho spôsob prieskumu, ale bol jeho vlastný syn, ten mladší, ktorý sa vydával za staršieho brata Ézava, lebo chcel prevziať od otca požehnanie, ktoré bolo pre prvorodeného syna, čo sa mu nakoniec aj podarilo. V podstate toto svedectvo zo života patriarchu Izáka nám ukazuje aj na ďalší spôsob, ako je možné skúmať ľudí. Tým dôležitým spôsobom, ktorým skúmame ľudí, je svedectvo o ich skutkoch. Dielo človeka je najlepšou metódou, ako môžeme spoznať, kto stojí pred nami. Aj Pán Ježiš Kristus, hovoriac o falošných prorokoch, raz povedal: po ovocí poznáte ich, či oberajú z trnia hrozno, alebo z bodľačia figy. Milí bratia a milé sestry, my však dnes máme za úlohu dôstojne a silne hovoriť o skutkoch jedného pravoverného proroka, ktorého dielo sa poznalo práve skrze zdravé ovocie. Je to muž, ktorému pozornosť venuje celá táto dnešná nedeľa. Jej svedectvo je upriamené na Jána Krstiteľa. Bol to muž, ktorý verne a čistotne zvestoval Božie slovo, tak, ako mu ono bolo zvestované a dané zhora od Hospodina. Bola to jeho služba Kristovi, ktorou sa snažil pripravovať cestu Pánovi. Jeho zvesť bola silná a osvečená. Avšak akokoľvek veľká a významná, služba Jána Krstiteľa nebola cieľom. Jeho dielo bolo dôležité, jeho slovo bolo silné, bolo to však prípravné slovo, ktoré ukazovalo na blížiaceho sa Krista.
Ján Krstiteľ bol takou dôležitou smerovkou na ceste tohto hriešného sveta. Táto smerovka viedla k spoznaniu, že Hospodin Boh dal v synovi celému svetu ten najvýznamnejší dar, to najväčšie svedectvo záchrany, ktoré človeka vedie k Bohu do večnosti. Ján Krstiteľ bol jedinečným človekom. Najväčší zo všetkých z matky narodených a od zemského otca splodených. Pán Ježiš Kristus ho hodnotil o mnoho viac ako ktoréhokoľvek iného proroka. V Jánovi videl tiež naplnené proroctvá, o ktorých kedysi hovoril Izaiáš. Spamätajme sa na slova proroka, ktorý kedysi ohlasoval príchod muža púšte, hlas, ktorý znieje a napomína. Ján Krstiteľ v úplnosti naplňal takýto obraz. Bol mužom, ktorý sa nezvýraznil niečím zemským. Neboli to ani jeho krása, nebol to jeho odev, bohatstvo, ktoré doslova nemal. Bola to však jeho účinná, prenikavá reč. Boli to jeho slová výziev a karhania, ktorými účinne ľuďom ukazoval na chyby života, ktoré bolo potrebné pred Bohom napraviť. Najlepším obrazom, ktorý teda zodpovedal takémuto mužovi, bolo to pripomenutie, že on je hlas. Milí bratia, milé sestry, keď si predstavujeme v mysli aj my jednotlivých ľudí, ktorí sú pre nás dôležití, ktorých služba je výrazná, my tiež použijeme také rôzne prirovnania, o ktorých sa aj dnes zmieňujeme v prípade Jána Krstiteľa. Takto si stvárňujeme napríklad v mysli obraz rodičov, starých rodičov, súrodencov, tiež aj učiteľov a ostatných významných ľudí zo života. V prípade tých významných ľudí nám nezáleží tak veľmi, či sa nám oni páčia, či ich vnímame telesne za pekných. Rodič, člen rodiny, súrodenec, pre nás všetkých to sú tí najkrajší ľudia. Avšak na takých ľudí si spomíname v prvom rade pre tú službu, ktorú pre nás venovali. Tiež aj učitelia, tých si neraz spomíname aj pre prísnosť, ale nadovšetko pre správne metódy vyučovania, skrze ktoré nám dôležité svedectvo, ktoré potrebujeme do života, utkvelo vlastne v pamäti. Význam učiteľa života, a teda toho, čo sme životom skrze jeho službu potrebovali dosiahnuť. Takéto svedectvo je možné vysvetliť si aj na základe slov apoštola Pavla z listu Galackým, kde porovnáva zákon a evanjelium. Tieto jeho slová je potrebné dnes použiť, aj keď chceme správne vystihnúť službu Jána Krstiteľa, ktorá predchádzala službe Pána Ježiša Krista. V porovnaní s tým Kristovým, Jánovo dielo bolo takmer všetkým odlišné. Odlišovalo sa náplňou, spôsobom, štýlom podania, odlišovalo sa zvesťou, ktorá bola o karhaní. Zákon prikazuje a karhá toho, kto ho prestupuje. Takáto bola Jánova reč, bola tvrdá, bola prísna. Ľudí okolo seba sa neostýchal nazvať aj takým vreteničím plemenom. No Jánova služba nikdy nemala za cieľ ublížiť, ale naprávať a poukázať na Krista, ktorý prináša radosné svedectvo evanjelia. Prv však ako prišla viera, boli sme zavretí pod dozorom zákona až do času viery, ktorá sa mala zjaviť. Takže zákon stal sa nám vychovávateľom po Krista, aby sme z viery boli ospravedlnení. Tieto slová apoštola Pavla z listu Galackým sú povestné. Sú to doslova teologické myšlienky, na ktorých stojí svedectvo kresťanského učenia. Tieto slová zároveň ukazujú postupnosť, ktorá smeruje od správneho potrestania hriechu, čo si my ľudia aj zaslúžime, ku milosti, ktorá je človeku daná v Pánovi, jedine z lásky ako dar. Pavel pripomína, že pre vzburu a neposlušnosť písmo všetko zavrelo pod hriech.
Písmo človeka správne odsúdilo. A nie je v tom žiadna chyba, nie je v tom, povedali by sme, žiaden justičný omyl. Rozsudok je vykonaný pre dielo, ktoré vychádza z prirodzenej hriešnosti každého človeka. Zákonom sme všetci správne odsúdení. Advent nám však radosne pripomína slovo proroka Izaiáša, že dieťa sa narodilo, syn nám je daný. Hospodín Boh vo svojom synovi teda ukazuje veľkosť nášho poblúdenia, ale aj odhodlanie Hospodina Boha nájsť toho strateného človeka. Pre nás Hospodin Boh urobí čokoľvek. Dáva nám ten najväčší dar milosti, aby sme dosiahli odpustenie a spasenie. Príchodom Pána Ježiša Krista, pripomína Pavel, pre človeka sa začína nová doba. Skrze čas naplneného evanjelia my už nie sme pod dozorom. Ale je napísané, keď prišla viera, už nie sme pod vychovávateľom. Milí priatelia, skúsme sa teraz záverom zamyslieť nad tým, ako nás vníma a ako nás skúma Hospodin Boh. Robí to podobným spôsobom ako my ľudia. Robí to možno očami a ušami. Takto sa na nás pravda pozerá tento svet, v ktorom žijeme. Takto sa dokonca na nás pozerá aj zákon, ktorému ešte stále podliehame. Zákon počuje naše slová a vidí naše skutky. Hospodin Boh sa však na nás pozerá celkom inak. On vidí v nás to skryté, lebo sa pozerá pod povrch. Pán Boh v nás hľadá závdavok viery, lebo ako svedčí apoštol Pavel, vierou ste všetci synovia Boží v Kristu Ježiši. Pán Boh sa na nás teda pozerá vznešeným spôsobom. On prichádza do sveta dosvedčiť nám iné časy. Cez Pána Ježiša Krista pripravuje našu cestu vykúpenia. Amen. Nebeský milostivý, láskyplný Oče, v pokore nášho srdca sa odávame do Tvojich rúk. Predkladáme Ti každé trápenie, každú našu ťažkosť, každý hriech, ktorý vykonávame. Odávame sa Ti v pokore a prosíme ťa, aby si sa zmiloval v Kristovi pred nami. My chceme získať Tvoju priazeň, Tvoju blízkosť a preto ťa prosíme, buď nám milostivý. Ďakujeme Ti zároveň, že nám ukazuješ takúto cestu nápravy. Skrze Jána Krstiteľa si kedysi volal k náprave, že sa priblížilo kráľovstvo nebeské a potom si to kráľovstvo nebeské naplnil v synovi Ježišovi Kristovi. My Ti zaň ďakujeme a Teba, nášho Boha, oslavujeme. Amen. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame viníkom svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu, Otcu, Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Príjmite požehnanie. Pán Boh požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh rozjasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Amen.